Odnedávna i u Srbiji možeš kupiti mini geregi, kotri slači od običnih, a výhodní sú za mali familii i samcoch, bo nemajú vece jak 3 kg. Nemajú ani magočky, bo sú hybridi, ta ih lješćejše jesť. Prošle godine je početa, smo došli na... U sotrudníctve zo stargovinsku hížu Hoja, ktorá nám umožljivala ekskluzívnu produkciu, prišli sme na ideju produkovať z mini geregi Sweet Pepita. V loni sme eksperimentovali na daskeljih, a toho roku sme počali ozbiljnu produkciju na 17 hektároch. Slovo o poljoprivrednim gazdovstve Đukić z Gospođincoh, ktoré na veci jak 1000 hektárov na otvorenim i u najsúčasnejších sklinjaných zahradoch produkuje rozlični fajty želenjavi, dinji i obični geregi, a u najsúčasnejších ovocníkoch na zešatky hektári jablúka i všeše namáha uvést daco nové i ekskluzívne. Prešlo roku ešte nemali toto samochodnú mašinu, platformu za urucovanie gerečkov do prikoča, a napravena je za toto sezónu. Ova mašina nam puno pomaže. Tota mašina nam bar spomaha. Ne znam jak bi to išlo, keď bi še robelo na stari sposob oberanje i rucanje do prikoču. Mašinu porušuje dizel agregat, ktorý pravi struju za pohonské elektromotory, ktorí porušujú koljesa i elevatory. Obsluhujú 18 robotníky, mašinista, 12 oberače i 5 sme u prikoču, ktorí prilapujú plody i skladajú do kontejnerov, a dvome chlapci chodza oprez mašiny i sklanjajú plody i na cinje tam, gdje koljese majú prejsť. Gerečky še predavajú veľkým trgovinskim lancom za 40 dinari, a najduše i po pijacoh, ljem im cena na malo vekša, ali ih kupci zažljem dost kupuju.